Čaute, zdravím vás všetkých. V tomto videu si povieme, čo by mal mať každý začínajúci alebo amatérsky rybár, keď ide prvýkrát na ryby. Ak sa vám moje videá páčia, tak nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste nepremeškali žiadne nové videá a staňte sa súčasťou našej rybárskej komunity. Rybárska vášeň nás všetkých spája. No, a ideme na to. Základné veci, čo by mal mať každý začínajúci rybár alebo amatér, čo začína chytať ryby, je v prvom rade rybársky lístok. Bez toho nemusíte si tam nikam, proste to potrebujete. Takže ako prvé, teda rybársky lístok. Je to hlavné, keď príde kontrola, tak si vypýta rybársky lístok, či nechytáte náhodou na čierno. Ako ďalšie, budete potrebovať udicu. Na začiatky je asi fakt, že najlepšia teleskopická udica, prúd a nejaký úplne lacný navijak. Je úplne fakt, že jedno, je to váš prvýkrát. Silon by som vám tiež odporúčil nejaký taký z random obchodu, napríklad 0,3 cinu, ten je asi najlepší pre také začiatotnícke a môže byť aj biely. Ďalšie, čo musíte mať proste, bez toho sa inak nedá chytať, je krmivo. S krmivom môžete si tam zakrmiť a proste chytáte, ako normálne by ste chytali. Keď sa vám lepšie chytá na plavák alebo na bojlizy, že hádete ďalej, ale keď chcete chytať na plavák, tak treba plavák a olovko k hačku, aby ten plavák bol na vode a nepotápal sa. Keď chytáte na plavák, tak lepšie je, keď máte nejaké pufiny alebo niečo v takom podobnom štýle, pretože na to sa asi najlepšie chytá. No len keď chytáte, že už ste boli čo ja viem 2-3 krát na rybách a viete, jak to chodí, tak by som už odporúčil, že nejaké to závažie a nejaké už tie poriadne bojle. Ako ďalšie, určite by som zobral kobru. Kobra je na zakrmovanie, je to také podobne ako spomba, len do spomby sa mestí viacej a lepšie to nahádzuje. Potom ešte pípak ako policajt, to viete, ale ešte aj držák na udicu. Držák na udicu to potrebujete, lebo pochybujem, že chcete takto proste sedieť na rybách a takto držať udicu v ruke. To sa fakt nechce nikomu, prosím, kúpte si to, opletí sa to veľmi. A potom si tam môžete dokúpiť aj 2 udice, pípak a policajta. No potom, keď už ste taký pokročilejší, tak už by som išiel do tých drahších vecí, no a to by som kúpil 2-feetové udice, skladacie, bojlizy, ako normálne, obyčajné, čo proste kúpite v každom rybárstve. Kobru alebo spombu, to by bolo tiež ako hlavné, čo máte kúpiť. No a potom asi ako ďalšie by som už kupoval tie lepšie pípaky, pretože pochybujem, že chcete chytať na voľaké úplne lacné 20 centové delfínky, 5 eurové delfínky, čo kúpite. Dajme tomu z tému. Tak to už by som išiel do tých drahších, že čo vám máte bivák a donútra si zoberete nejaký hlásič, čo vám tam hlási, že priprute, či máte záber, nemáte záber, alebo čo, jak to tam proste sa deje vonku. To by som odporúčil, keď už ste taký úplne, že fakt, že dobrý profík, že viete fakt všetko, viete si naviazať udicu, viete pomôcť, viete zakrmovať so spombou, so všetkým proste. To už by som išiel do tých bivákov a už do tých fakt, že o mnoho drahších vecí, pretože keď už ste ten profík, tak čo ja viem, 20 eurová udica vám bude úplne teleskopická, tak nejaké tie 3-feetové, už aj tie drahé lánka, čo sa týka toho, čo si dáte na navijak tiež už voľaký drahý, že delfín, za čo mám nejakých 500-400 eur podľa toho, aký máte budget na to. Tiež už krmivo by som kupoval, keď nájdete za nejakých 5 kilových, 10 kilových sakloch.
A potom už vlastne, keď viete fakt, že všetko, že ste najväčší expert na to, tak už potom vám aj stačí len si dokúpiť na nadväzce, úplne jednoduché, to je malinká cena. Potom už nejaké tie háčiky väčšie a kebyže chcete chytať na sumca, tak to už by som išiel normálne úplne preč a kúpil by som nejaké iné veci. Keď ste vlastne pokročilejší, tak začínate chytať na bojlízy, potom začínate niekedy na sumca a na plavák už nechytáte, lebo plavák je proste pre vás, dajme tomu, level nižšie, čo ja viem, z levelu jednotky idete na level 5 a už sa nechcete naspäť vrátiť do tej level jednotky, lebo to je proste už staré, je to za vami. A vy, čo vám radi objavujete nové, tak furt sa posúvate hore. A zase neoplatí sa, že keď ste amatér, tak neoplatí sa, že absolútne, keď si kúpite, čo ja viem, že mali by ste mať plavák a nejakú lacnú delfínku teleskopickú, tak vy si namiesto toho kúpite ako 500 eurový naviják, udicu ako prúd, čo ja viem, 1000 eurový voláte, keď zohnáte, a potom to už akože naučíte sa to rýchlejšie, ale potom už nebudete vedieť na tie slabšie veci, takže to je zle. Najlepšie je fakt od postupná, že level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak to je proste najlepšie vždycky od začiatku. To a ja vám môžem odporúčiť, že je to fakt najlepšie asi. Ja som tak tiež začínal, to tak každý začínal. A to už aj potom do tých pipakov, že proste najskôr máte voľaký úplne slabúčky, čo funguje, ty kokos, keď za to zabere sumet, že vám ten prúd skoro nejde do vody. A potom by som už bral také, že troška citlivejšie, ale nie úplne. Sice chápem, že teraz všetci, že ale ono sa to dá nadstavovať na tom pípaku. Áno, bracho, voľakedy to tak nebolo. Nebolo. Voľakedy si kúpil čo mi jeden, strhlo ti ulicu do vody a nič proste. A voľakedy, ty kokos, bolo, že iba sa toho dotkol, že to šuchol a normálne 20 minút to pípalo, aké by neviem čo, záber, neviem aký veľký. No a teraz sa to dá proste všetko nadstavovať a viaci sa kazia. Buďme si úprimní, že viaci sa kazia tie lacnejšie. No a potom už, keď ste fakt ten profik, tak tie bojlize sú pre vás lepšie ako tie pufiny. A spomby už pre vás tiež budú lepšie ako kobra. Sice kobru mám aj ja, lebo lepšie sa mi s tým robí ako so spombou. Ale kebyže, čo ja viem, idem na nejakú 3-dňovú alebo 4-dňovú, tak rozhodne by som si kobru nebral. Bral by som si skôršie tú spombu a na to si vlastne musíte ešte kúpiť samostatnú udicu na tú spombu, takže to není najlepšie, miniete ešte nejaké tie peniaze na to, ale kámo, keď máš budget, čo ja viem, 2000, tak je to úplne v pohode, že ti zostane, čo ja viem, 1000 volačo. Keď nebereš veci za hen milión, tak ti to zostane ešte dosť toho. A vlastne teda jak hovorím, najlepšie je ísť od začiatku. A keď idete na čo ja viem, veľkú 3-dňovú s nejakým profikom, tak on vás to tam ešte môže tiež doučiť. A môžete sa naučiť veľa vecí, len keď ste amatér, nekupujte si bivak. Absolútne nie si nekupujte bivak ani stolík. No stolík môžete, ale fakt taký úplne malinký, jak asi táto školská taška, čo tu je. Ani takéto lehátko, to vám, počúvate, to je ešte veľa na vás. Vám stačí stolička, teleskopická udica, keď ste akože amatér, voľaký lacný naviják, lacný silón a brácho, to ti stačí úplne v pohode. To ti fakt na začiatky stačí úplne v pohode, nehovorím, že nie. Nie také dobré, ako že ty kokos, dajme tomu, som milionár, kúpim si stolík veľký, ako celá moja izba, ty kokos, najlepšie ulice aj všetko, no brácho, potom, keď doješ na ryby, tak budeš taký, že kámo, jak sa to robí? Bratu, nevieš mi poradiť? No holý prd, on ti neporadí. Poradí, ale bude taký, že kámo, preto si radšej nekúpil na začiatku to lacnejšie ako teraz toto, bracho. Lebo čo máš teraz, toto drahé, tak naučí sa na tom, alebo je to ťažšie pre teba potom, keď pôjdeš na tie ľahšie veci. Ale keď si taký, že profik, čo si tu, profik, a je sem, v pohode.
ale vôbec prosím neskáčte, že keď ste raz na rybačke a teraz si myslíte, že wow, som najlepší, najsilnejší, tak kúpim si ty kokos, neviem všetky najdrahšie veci a potom dojem k vode a neviem ty kokos sa zapísať, že kedy som došiel chytať ryby. To nerobte, prosím, to je fakt to najhoršie, čo môžete spraviť u vás. Tak asi fakt najlepšie začať od začiatku s teleskopickou udicou, to je úplne v pohode, to je ako prvé. Voľaký lacný navíjak, lacný silón, to vám stačí. Keď otrhnete, tak vám to bude jedno. Zas čo ja viem, keby máte voľaký drahý silón, otrhnete, tak budete naštvaný, proste, čo ja viem, 100 € za silón, bracho, už sa vo vode vála tak 20 €. Ver mi. Napríklad fakt, moja mama čo chytá, tak ona chytá na silón, ty kokos, čo je z Temu. A udica je tiež z Temu a dobre sa jej na to chytá. Prekvapene. A ona takto začína teraz už dostáva proste lepšie veci, lebo proste posúva sa takto 1, 2, 3, 4, proste posúva sa vyššie, už má veľké skúsenosti s tým, aj všetko proste. Na začiatku fakt, ja keď som začínal, ja som mal malý boxík a tam som mal 3 veci reálne. A teraz, keď sa pozriem na moju výbavu, to sa vôbec nedá porovnať s tým, tak fakt najlepšie je od začiatku. A tak, alebo keď ste ako... A ešte jedna vec, nekupujte si tie vyvážacie loďky, prosím, fakt, to nerobte. Je to dobrá vec, ušetrí vám to čas, že nemusíte tak nahadzovať s pombu alebo s kobrou, ale veľmi rádo sa to sekne uprostred a ide to svojou cestou. Tie s GPS-kou sú už také vylepšené, že čo sekne sa to v strede a dojde to pomalinky k vám. Ale tie bez GPS-ky, no tak tie, čo len pôjdu, dajme tomu, zo Suchej do Chorvátska, si nájdu cestu. A to sa nechce hľadať za 200 €, kámo, fakt. Nechce sa ti to hľadať. Keď ste fakt, že tí strašne dobrí, že viete ty koko všetko, aké triky a všelijaké veci, kúpte si to, ale pre mňa je to teraz blbosť, ja to nepotrebujem, ja mám kobru a s kobrou sa mi dobre nahadzuje a keď ju zlomíte k tomu hrdlu, tak ju nevyhadzujte. Vyhodíte si vlastne peniaze. Ja ju mám tie zlomenú k tomu hrdlu, ale ja som si to iba oblepil lepacou pásku a úplne to, kámo, stačí. Nemôžete si kúpať novú, ani nič. No toto je už vlastne aj všetko, čo by som chcel povedať. Keď sa ti toto video páči, nezabudni dať like, ja ťa vidím, bracho, tak nezabudni dať like a vidíme sa pri takýchto ďalších spoločných videách a možno sa už aj uvidíme za chvíľku na rybách, tak čaute chlapci.